som si úprimne želal zostať na ministerstve zdravotníctva a po tých debatách, ktoré som mal s pánom predsedom, dezignovaným predsedom Pellegrinim opakovane a po tej situácii, kedy sa nenachádzalo žiadna zhoda na mene, som prijal vôbec túto nomináciu s tým, že chcem hovoriť aj s pánom prezidentom a následne príjmem nejaké rozhodnutie k tomuto. A ten dôvod, prečo som ešte prijal, je v tom, že považujem sa, aj keď teda nebol som v politike, za osobu, ktorá pôsobí vo verejnej funkcii a istým spôsobom mám mieru spolu zodpovednosti za to, čo sa deje. Vnímam tú situáciu a ak nebola žiadna zhoda, myslím si, že mám sa aspoň pokúsiť istým spôsobom stabilizovať túto situáciu. Viete, že nie som odborník na ministerstvo vnútra, ani na silové zložky a v tej chvíli ani nie je možno odo mňa očakávať, že okamžite zaujímam ku všetkému postoju. Ja som pánovi prezidentovi povedal, že chcem sa oboznámiť so situáciou, tak ako som ani na ministerstve zdravotníctva nejednal úplne skratovite. Ja rozumiem súčasnej situácie, rozumiem emócii, rozumiem stavu. Som pripravený na konsekventnosť alebo dôraznosť v môjom konaní, aj personálnu, ale chcem sa oboznámiť s celou situáciou aj s konkrétnymi ľuďmi, aj s pánom prezidentom chcem hovoriť, aj s ostatnými, či už zástupcami, chcem spoznať ľudí, ktorí sú, v nejakom krátkom čase príjmem jasné riešenie k tomuto. A to druhé, čo je absolútna druhá priorita, je okamžite spustiť legislatívny proces a aj spolupráci s ministerstvom spravodlivosti v debatách s ostatnými aj silovými zložkami a aj na politickej scéne o tom, ako má vyzerať výber, voľba a odvolanie policajného prezidenta a takisto šéfa inšpekcie policajnej. Zaznela tá požiadavka zo strany pána Kisku? Ešte raz, pardon. Zaznela požiadavka zo strany pána Kisku, aby ste odvolali vedenie policie? Debatovali sme a pán Kiska, pán prezident Kiska povedal, že je potrebné riešiť aj túto personálnu otázku. Dokedy si nechávate čas, aby ste o tejto otázke rozhodli? A ja som človek, ktorý dokáže konať rýchlo. Ja vám dnes neviem povedať, či to budú otázka dní alebo týždňov. Položte mi túto otázku, prosím pekne, po vymenovaní, aspoň po niekoľkých dňoch, aby som vedel povedať, akým spôsobom to bude konať. Pokiaľ nebudem schopný doručiť nejaký výsledok v nejakom čase, tak samozrejme, že asi nemám tam čo robiť. Ale nebudete čakať s výmenou policajného prezidenta na prijatie nového zákona? Budete to riešiť skôr, ako ten zákon začne platiť, hej? Ja som pripravený túto situáciu, ako som povedal, dôrazným spôsobom riešiť. Nie len otázku, ktorá je na stole, na otázka prezidenta. Je treba sa pozerať na kohokoľvek. Pokiaľ bude dôvod na to, aby sme pristúpili k zmenám, tak pristúpime, len tlačíte ma, aby ešte predtým, aby som, ja chápem, že sa to žiada, počúvam, čo sa deje vonku, ale to proste istým spôsobom nie je racionálne, aby som proste povedal, že kto bude novým prezidentom alebo odvolal človeka, s ktorým som dostatočne nekomunikoval na túto tému, neoboznámil sa so situáciou a nepoznám ani žiadnych ďalších ľudí. To je proste nereálne. Ako odmývate jeho pôsobenie doteraz? Aj napriek tomu, boli ste členom vlády, ste na Slovensku? Ja som členom bezpečnostnej rady, kde sme sa stretávali. Pozrite sa, z toho dotyku ho vnímam ako človeka, ktorý rozumel svojej robote, mal prejav, ktorý bol štandardný, kultivovaný. Nie som človek, ktorý sa pohyboval v silových zložkách. Neviem hodnotiť túto prácu, ja sa potrebujem s touto otázkou oboznámiť. Vnímam, opakujem aktuálnu situáciu. Nie som ani hluchý, ani slepý. Nevyrušuje vás aj pôsobenie pána Krajmera? A pozrite, znova sa vrátim tomu. Nepoznám tú situáciu, mám ju načítanú z médií. Preto som povedal, že si potrebujem sa oboznámiť s danou situáciou. A tú dôraznosť, alebo použijem to slovo konsekventnosť, vyvodzujem vo vzťahu ku každému a ku komukoľvek a k čomukoľvek. Pán minister, tému nezávislosti inšpekcie? Prosím? Či dotiahnete tému nezávislosti inšpekcie? Ja som na to povedal, že otázka inšpekcie a voľby policajného prezidenta je absolútne jednou z priorít na to, aby sme našli na tom zhodu. Zhodu s predovšetkým na úrovni koalície. Ale bol by som rád, aby sme tieto debaty mali dostatočne široké, aby tento systém bol dostatočne stabilný a dôveryhodný. Podľa vás, ako treba zmeniť tú voľbu prezidenta tak, aby to nebolo spolitizované tak, ako doteraz? Prezumujeme o spolitizovávaní. To je prirodzené, každé voľby sú v zásade o politike, o tom, že ľudia a občania rozhodnú. A na základe toho
je nejaká výkonná moc. To, čo chceme urobiť, je trošku vytvoriť nejaký transparentnejší spôsob, aspoň tak som komunikoval alebo diskutoval aj s pánom ministrom vnútra Kaliňákom a s pani ministerkou spravodlivosti Žitňanskou, kde som sa ich pýtal na to, čo v zásade, o čom ten pripravovaný zákon doteraz bol. Je to o tom, aby existoval transparentnejší spôsob výberu, menovania a tvrdých podmienok, za ktorých môže byť prezident odvolaný. Ale mal by vyberať parlament alebo minister vnútra? A mala by vyberať vláda na základe nejakých podmienok výberu na návrh ministra vnútra, tak je v súčasnosti, taká bola aspoň pripravovaná legislatívna zmena. Opakujem, potrebujem si tieto veci naštudovať, diskutovať s partnermi a potom môžem k tomu relevantne zaujať stanovisko. Kým sa teda budete radiť? Prosím. Postavená ministerstva, kúšate, pani Mučka? Doteraz bola dohoda na pozícii ministra vnútra. Pani štátna tajomníčka zostáva v pozícii štátnej tajomníčky na ministerstve vnútra. Dovolte mi, opakujem, oboznámiť sa. Ja nechcem byť akože berklik v tomto, ale nemôžete odo mňa žiadať, aby som vyvodzoval všetky svoje závery z toho, že som ešte na tom ministerstve vnútra nebol. Oboznámiť sa. Pravá ruka pána Kaliňáka bola teraz dlhé roky na ministerstve, čiže zostáva ona tam... Politická dohoda a nominácia je na teraz, že pani štátna tajomnička zostáva na ministerstve vnútra, tak ako ostáva aj nominant strany SNS na ministerstve vnútra. A zároveň chcem povedať, že trošku samozrejme mám ten deficit, že moji spolupracovníci, tým, s ktorým som pracoval, zostáva na ministerstve zdravotníctva, takže budem musieť si takisto aj nejakým spôsobom nájsť spolupracovníkov alebo osvojiť súčasných spolupracovníkov, ktorí pracujú na ministerstve vnútra. A to je moja otázka, ktorú budú tí vaši poradcovia, pán minister, keďže toto je špecifický rezort a je veľmi dôležité, že kto vám čo hovorí. V prvom rade skutočne ja potrebujem debatovať, ja som človek, ktorý sa dokáže rozhodnúť, nepohyboval som sa v tom, je to istá miera a priznávam, že môžete mi ju vytýkať ako deficit a povedal som dôvody, prečo som bol ochotný pristúpiť na túto úlohu, takže ja sa potrebujem oboznámiť, som človek, ktorý dokáže veľmi rýchlo navnímať informácie, chcem si vypočuť mnohých ľudí, ktorí pracujú na ministerstve vnútra, aj vo vedení policajného zboru inšpekcie, aby som dostal nejaký prvotný pocit z toho celého, ako to funguje. Na základe toho sa budem rozhodovať a radiť aj s relevantnými ľuďmi, ktorí pôsobia v otázkach, možno ktoré mi vedia poradiť, ako prípadne poradiť. Časť verejnosti vás vníma len ako nejakú predĺženú ruku pána Kaliňáka alebo pána Brhela, teda časť verejnosti aj opozície. Pán Matovič mal dnes tlačovku, kde hovoril, že vlastne ste dobrý kamarát s pánom Kaliňákom, s pánom Brhelom. Aký máte vzťah s pánom Kaliňákom a kedy ste s ním napríklad naposledy hovorili? S pánom Kaliňákom som hovoril aj dnes a s pánom Kaliňákom som sa spoznal počas môjho pôsobenia na Slovenskej pošte. Komentovať vyhlásenia pána Matoviča som nezvykol ani nejakým spôsobom dúfam, že nebudem musieť. Takže toľko asi k tomu. Necháte si radiť od pána Kaliňáka? Prosím? Necháte si radiť od pána Kaliňáka? Nerozumiem tejto otázky. Konkrétnejšie, čo to znamená ako radiť? Ako minister, či sa budete radiť o svojich krokoch s pánom Kaliňákom? Ja som nebol človek, ktorý by som sa neradil alebo radil, že by som chodil za niekým na rady, na debaty s kýmkoľvek. Som otvorený na akúkoľvek, ale som človek sui juris, ktorý sa rozhoduje sám na základe svojho vedomia, svedomia. Pokiaľ by som sa cítil nekomfortne, a to som povedal x krát, v akejkoľvek pozícii, tak s plnou vážnosťou viem prieť akékoľvek rozhodnutie, že nebudem pôsobiť také. Čo sa týka pána Brehla, teda s pánom Brehlom sa poznáte, alebo máte nejaké... Ja som na to povedal už niekoľkokrát a niekoľko rokov, že pána Brehla poznám zhruba, neviem, či od roku 2004, alebo kde z Izraelskej obchodnej komory. A neprechovávame žiadne osobné vzťahy, poznáme sa, určite, že sme sa veľakrát aj v rámci komory stretli. A zoberiete si niekoho z ministerstva? Chcem hovoriť aj s budúcou pánom ministerkou zdravotníctva. Základ je, že nechcem oslabiť jej tím. Či to bude možno jeden človek, možno dvaja, závisí samozrejme na našej vzájomnej debate, ale v prvom rade mi záleží aj na tom, aby tie veci, ktoré sme naštartovali na zdravotníctve, mala možnosť z nich pokračovať, aby sa mohla spoľahnúť na ľudí, ktorí tam robia. Budete rozhorať, čo sa týče programového prohlášení vlády, ktoré má vlastne okopírovať to, co bylo dosud. Počítáte třeba s tím, že dalším bodem toho programového prohlášení by bylo něco k vyšetření vraždy Jana Kuciaka a jeho partnerky, po případě, jak vy chcete zaručit, aby to vyšetřování probíhalo a probíhalo nezávisle? Čo sa týka vyšetrovania, teraz poviem aj k tejto úkladnej vražde, alebo ktorá tu bola, aj takisto k akým inýmkoľvek konaniam a skutkom, ktoré polícia vyšetruje.
vy to dobre viete, že z pozície ministra, čo sa týka zákonne, nemáte možnosť ovplyvňovať, ale poviem, že áno, z hľadiska autority chcem vyzvať a vyzvem samozrejme všetkých vyšetrovateľov a všetkých policajtov, ktorí pracujú na akomkoľvek prípade, aby sa nebáli prípadne nahlásiť alebo iným spôsobom dať najavo, že sú ovplyvňovaní kýmkoľvek, pretože zákon je v tomto dostatočne presný, jasný a určitý. Môže sa stať, ja nemám tie informácie, ale môže sa stať, že niekto z pozície nejakej autority a tak ďalej sa snaží vplývať. Takže ja môžem zasa z pozície mojej autority vplývať na kohokoľvek, kto v tom sektore pracuje, aby sa nebál. A pokúsim sa preto vytvoriť nejaký systém, ako bude môcť nahlásiť prípadne anonymne obavu o to, že je z nejakého nezákonného dôvodu takýmto spôsobom tlačený do zmeny alebo iného spôsobu uvažovania v oblasti vyšetrovania. Čiže toho programového prohlášení, je by tam podľa vás ten bod pribyť? Ja si to nemyslím. Myslím si, že je to potrebné, aby sme na to opakovane o tom hovorili, aby sme vytvorili podmienky, ja ako či už minister a takisto aj ľudia, ktorí nie sú činní v trestnom konaní z hľadiska vyšetrovania, musíme vytvoriť podmienky preto, aby sa nebali vyšetriť. Určite chcem komunikovať s pánom generálnym prokurátorom aj na širšie témy, ale aj v tejto otázke, aby sme dokázali zaručiť a deklarovať a demonstrovať spoločnosti, že aj tento prípad, ktorý je symbolom dnes v podstate tej nespokojnosti a ktorý do normálnej spoločnosti nepatrí, nech sa udial akokoľvek, tak aby sa čo najrýchlejšie vyšetril. Potrebujem samozrejme sa oboznámiť, na to právomoc mám, vypýtať si informácie od vyšetrovateľa, do akej miery, čo sa udialo, či je možné opäť debatovať možno o nejakých zahraničných partneroch a tak ďalej. Pán minister, tá situácia spoločenská, ktorá vznikla, prečo vlastne sa toto celé deje, aj demisia vlády bola, že polícia má historicky najnižšiu dôveryhodnosť a stále sa hovorí, a hovoril to aj prezident Kiska, že chce navrátiť dôveru ľudí v štát. Ak zostanú na tom ministerstve aj pani Sáková, aj tí ostatní odborníci, ktorí boli vlastne ľudia pána Kaliňáka, aká je istota pre tých ľudí, že sa niečo zmení, keď to je dôvod, prečo sú aj na ulici? Prezumujete trošku, už závery. Ja som sa k tomu vyjadril jasne, že sa potrebujem oboznámiť so situáciou. Myslím si, že mám za sebou nejaký príbeh, kde som takisto hovoril, že sa potrebujem oboznámiť a konal som v jednotlivých veciach, keď som prichádzal na rezort zdravotníctva, vládla veľká apatia a sklamanie a nedôvera ľudí. Ja netvrdím, že sa nám za 2 roky podarilo urobiť zázraky, bude z toho vyžadovať veľa času, ale myslím si, že sme dokázali aspoň čiastočne presvedčiť ľudí, že proste sa to dá robiť a prinavracovať dôveru. Tá dôvera dnešnej spoločnosti a trošku apatie, kam smerujeme, je v mnohých aspektoch života a vnímam určite, že dnes je veľmi senzitívna otázka, samozrejme aj otázka polície. Pre tých ľudí, ktorí v tej polície robia, to nie je určite príjemné. Je medzi nimi asi drvivá väčšina slušných ľudí, tak ako všade sa nájdu možno aj nejakí iní ľudia. Pre mňa je ťažko dneska zhodnocovať túto situáciu, ale treba tých ľudí podporiť, tí, ktorí pracujú v tomto systéme, pokúsiť sa krok po kroku vo všetkých oblastiach prinavracovať dôveru. Je to určite kľúčové, aby tá dôvera sa zvyšovala. Dnes ja môžem, neviem to hodnotiť na relevantných dátach, ja to cítim z toho, aká tá atmosféra spoločnosti je, ale nemám výsledky žiadne, ktoré by som vedel porovnávať, aká bola dôveryhodnosť polície nameraná, povedzme, v tomto roku predchádzajúcom a tak ďalej. Ale cítim to, že tá situácia je dneska nepríjemná. Pán Hara, že si beriete za seba? Prokurátora Špírka, pán minister? Videl som ho. A čo si o tom myslíte? Nemám k tomu žiadny prejav, ako dosť závažné veci tam odzneli. To znamená, že chcem o tomto debatovať určite s pánom generálnym prokurátorom. Ja som nie alibista, ale opäť ani nechcem na nikoho. V trestnom konaní postavenie má predovšetkým prokurátora z hľadiska jednotlivého dozorovania konania, to znamená, tie rozhodnutia spadajú na prokuratúre. Samozrejme, tá nekoná svojvoľne, ale na základe operatívnej činnosti vyšetrovateľov. Ako minister, môžete napríklad zriadiť špeciálny tým, ktorý by tieto závažné podozrenia mohol vyšetriť, tak ako je napríklad tým na kauzu Gorila, to znamená, že by tam bolo viac policajtov, nemal by to iba jeden vyšetrovateľ. Nemyslíte si, že napríklad aj toto by pomohlo zvýšiť dôveryhodnosť? Aj teraz, keď sme debatovali napríklad v otázkach inšpekcie, pretože to sa týka všetkých silových zložiek a pokiaľ sú do tohto systému zahrnutí alebo
ľudia, ktorí pochádzajú z ozbrojených zložiek akéhokoľvek typu, a teda aj z polície alebo ostatných, mal by vzniknúť aj osobitné postavenia prokurátora alebo takých špeciálnych prokurátorov v rámci generálnej prokuratúry. Určite uvažujeme o tom, akým spôsobom tá inšpekcia má byť demilitarizovaná od nejakého konania. Ja som sa pýtala na iné, že by nemal vzniknúť posilnený tým policajtov, ktorý by sa zaoberal špeciálne tým podozrením, ktoré vyšetroval pán Špírko a ktoré teraz má na starosti iba jeden policajt ako nejaký klasický prípad. A rozumiem, ale v prípade, ak v tom celom prípade figurujú osoby, ktoré sú priamo pochádzajúce zo zbrojen, alebo teda zo silových zložiek, tak to má osobitné postavenie. To znamená, že ja sa nebránim k tomu, aby boli na policajných útvaroch osobitné týmy, a určite aj sú. A musím sa skutočne s týmto prípadom oboznámiť, zistiť, čo ako sa deje. Najviac informácií mi asi poskytne v tomto prípade pán generálny prokurátor. A potom viem k tomu prijať stanovisko. Dnes nemám, ale viem, že v zmysle navrhovaného zákona sa v prípade, keď je predmetom konania policajta alebo prokurátor alebo proste zamestnanec spravodajskej služby, pripravuje aj zmena v pôsobnosti prokuratúry, ktorá je veľmi dôležitá, akým spôsobom bude dozorovať to samotné vyšetrovanie. My asi hovoríme o dvoch rozličných veciach, lebo jedna vec sú podozrenia voči pánovi Kaliňakovi a Počiatkovi a tej korupcie v tých IT tendroch, a to je to, na čo sa pýtam. Teraz sa nepýtam na tú prípadnú sabotáž, že pán Špírko mal byť akože napokyn pána Kaliňaka nejakým spôsobom perzekovaný. Skôr ma zaujímajú tie podozrenia z korupcie na tom ministerstve vnútra, či tie by nemal vyšetrovať naozaj špeciálny tým. Dovolte mi skutočne nie alibisticky, ale informovať sa o tom stave. Ja nie som dnes nastavený na to, aby som odpovedal odborné veci, ako má fungovať jednotlivé vyšetrovacie týmy. Ak dôjde k vymenovaniu vlády, získaniu dôveru, určite moje prvé kroky pôjdu na ministerstvo spravodlivosti a generálnu prokuratúru. Samozrejme, debata s policajným prezidentom, oboznámiť sa so tým systémom a určite vám budem vedieť odpovedať na túto otázku konkrétnejšie. Vezmete si do svojho týmu aj pána Jozefa Ráža Mláčeho? Neuvažujem s tým. Je generálnym tajomníkom služebného úradu na ministerstve zdravotníctva, robí svoju robotu dobre. Čo by ste robili inak, pán minister, alebo čo budete robiť inak, ako robil teraz pán Kaliňák ako minister vnútra? Ja som nesledoval až tak veľmi jeho prácu. Opakujem, prišiel som, alebo prijal som túto ponuku nie s radosťou, a to chcem povedať, ale s nejakou mierou zodpovednosti, s cieľom pokúsiť sa stabilizovať situáciu, zlepšiť dôveru. Nie som odborník, samozrejme, na silové zložky, ale čo sa týka procesných nastavenia legislatívy a konkrétneho krízového riadenia, si dovolím povedať, že táto vec sa dá riešiť. Takže ťažko sa mne porovnávať s pánom Kaliňakom v tomto. Vaša rodina je pripravená na tú zmenu, ktorá vás čaká teraz ministra zdravotníctva, minister vnútra? Myslím si, že nie je pripravená, ani sa jej to nepáči. Vy ste boli ten, kto pánovi ministrovi hovoril vydrž, tak presne ste to povedali aj v rozhovore pre denník N, keď vlastne ho všetci vyzývali na odchod. Spätne to nepovažujete za chybu? A nemôžem spätne nič považovať za chybu, ak tú chybu som v tom čase nerobil. V tom čase som pociťoval to tak, ako som to povedal.